Baníka Cigel Prievidza sa stávajú víťazmi najvyššej federálnej basketbalovej ligy v Československu. Historický úspech a obrovská radosť. O to väčšia, že prievidskí basketbalisti sa do histórie zapisujú víťazstvom v poslednom ročníku tejto súťaže. Víťazstvo i o to cennejšie, že v prekrásnej športovej odvete zdolali i do poslednej chvíle dúfajúceho súpera pražskú Sláviu USK, svojho minuloročného premožiteľa. Minuloroční držitelia strieborných medailí v sezóne 90-91 bronzový a 2 roky predtým v basketbalovom ročníku 88-89 dokonca víťazi celoštátnej ligy dokázali nakoniec vybojovať celkovo svoj druhý titul majstrov republiky. Basketbalisti Baníka Cigel patrili spolu s hráčmi Slávie USK Praha suverénne k najlepším tímom súťaže, čo potvrdili 23 víťazstvami z 30 zápasov prvej federálnej ligy. Celkové však zohrali Prievidžania v tejto sezóne 54 ťažkých zápasov. 4 v Koračovom pohári a v Superlige sa stretli na palubovkách súperov z Maďarska, Rakúska a Slovinska spolu 20 krát. Nemalým úspechom tejto sezóny je i 4. priečka z viedenského finále Superligy. Prievidskí basketbalisti svoje ambície jasne naznačili už v 1. februárovú nedeľu v súboji s USK Praha, v ktorom zvíťazili rozdielom 15 bodov 99-84. Tento náskok totiž zaručoval basketbalistom Baníka zisk titulu v prípade, že neprehrajú v 4 zostávajúcich stretnutiach prvej federálnej ligy, pretože s pražskými vysokoškolákmi mali po prehre v Prahe o 10 bodov 96-106 lepšiu vzájomnú bilanciu o 5 bodov. 4 nasledujúce víťazstvá, 2 na súperových palubovkách v Žiline a v Ostrave a doma s Handlovou a Banskou Bystricou potvrdili kvality prievidského basketbalového tímu a priniesli Baníku zaslúžený titul. O cennú trofej sa zaslúžilo celé mužstvo spolu s realizačným tímom a trénerom. Do posledného miesta zaplnená rozjasaná športová hala v Prievidzi ďakovala všetkým. Trénerovi prievidského Baníka, inžinierovi Ivanovi Chrenkovi. Kapitánovi mužstva, 203 cm vysokému inžinierovi Jaroslavovi Krausovi. S číslom 9 nastupoval 201 cm vysoký Jozef Floreš. Odchovanec prievidského basketbalu Ivan Jusko s výškou 190 cm. Veľkou oporou mužstva bola zahraničná posila prievidského Baníka 205 cm vysoký Darius Dimavičius. V drese s číslom 4 to bol Igor Pipiška. ...190 cm vysoký Ľubomír Uhnák. Inžinier Dušan Lukášik v drese číslo 11, vysoký 191 cm.
188 cm vysoký a opäť odchovanec Prievidze Peter Sestrienka. Marian Marchin, vysoký 198 cm. Druhá zahraničná posila prievidského baníka, 190 cm vysoký Oleg Meleščenko. Ľubomír Jelačič s číslom 5, opäť odchovanec Prievidze. O našich basketbalistov sa vzorne staral realizačný tím, lekár mužstva, doktor Anton Sonoga, Poďakovanie zaplnenej športovej haly patrilo i masérovi Vojtechovi Čajkovi, a samozrejme vedúcemu družstva inžinierovi Milošovi Letrichovi. Poďakovanie patrí aj fanúšikom prievidského basketbalu, ktorí v hojnom množstve navštevovali každý zápas v prievidskej športovej hale, ale aj sponzorom Bani Cígel, firme Perfekta a firme Wagner Biro.